Pozri, čo sa nachádza v rukách útočníka. Čítaj reč tela. Múdro sa vyhnúť situácii. Všetko, čo môže ohroziť život pri útoku, sa nazýva zbraň. Každá jedna z týchto zbraní nám môže vziať život. Sú krajiny a mestá, kde sa tieto zbrane používajú každý deň. Buď pripravený zareagovať, alebo utekať. Cestujte viac bezpečne, kdekoľvek, kam idete.